Ahoj! Ďakujeme.
Ďakujeme krásne. Milé dámy, vážení páni, milí televízní priatelia, scenár 99. dielu Pestičiek z kasína. Jeho vianočno-novoročného špeciálu sme naozaj vyčerpali do poslednej bodky. A ja pevne verím, že všetci sa už tešíte na tú jubilejnú stovku. Lúčia sa s vami aj všetci tí, ktorí dnes pre vás hrali a spievali. Lúči sa pán Miro Švába a Laura Láni, Borovienka, Igor Moško, Synkopa, Marek Bednár, skupina Duet, Vlastička Mudríková, Ľudovítka Šuba, Martinka Krajby, no a všetci za doprovodu hudobnej skupiny Benefit.